Takže dámy a páni, vítam vás u ďalšieho dielu na Harry Potter a Kameň mudrcov. A tentokrát pokračujeme. A my sme minule skončili a to je... Konkrétne... že sme začali túto pasáž s Filčom. Ktorá je asi jedna z najotravnejších. A myslím si, že... bude to trvať určite celý tento diel. Táto pasáž s Filošom. On to takto vždycky kontroluje, čiže musíme takto byť trošku pomimo. Možno byť u tých dverí, keď pošleme to kúzlo. Teraz nás skoro dostal, ale zdrhol som, pretože pomalý. Je lemíšť. Dobre, a ideme ďalej. Alohomora. Inak sa mi páči, že tu šepka úplne, že Alohomora. Flipendo. O, máme dvere otvorené. Nice, iba je preč, Filči. Ale áno. Iste, Filči. Jak tie skratky má. To je skvelé. Tak už sa blížime ku koncu. Myslím, že toto by mohla byť predposledná epizóda, alebo predposledná. Čiže jo, už to začína byť v finále. Po tejto pasáži už v podstate je finále. Takže myslím, že nič iné nebude, pretože sme už mali Pumpfrpalový zápas. Čiže už len toto. A máme koniec. Finále. Intruder! Jak sa smeje, to je skvelé proste. Dobre, Filči. Now, how can I get up there? A normálne. Ukáž. Proste vyskočíš sem. Preskočíš sem. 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 A sme tam. Dobre, otvorila sa nám cesta. Okej, vráca ešte. Nech to máme za sebou, nech nemusím potom byť určite Filča otravovať, keď odíde, pretože on sa tam vráti, takže tak to je nejaký kúzlo spravíte. Jo, nám to otvorí toto. Inak na PS2 verzii, čo si pamätám, tak tam bolo to, že by ste museli zbierať, by ste mali takto neobmedzenie ten štít, teda ten neviditeľný plášť. Vy ste tam museli zbierať tie pláštiky, aby sa vám zvýšil čas, keď bola táto pasáž s Filčom, čož bolo dosť otravné. Dobre. Otvoril sa nám chrlič.
Tak, poď. Heríku. Jumpity jump. Tak. Čo nám dá chrlič? Jo, on nám to dá tuto do tejto miestnosti veci. OK. Dúfam, že sa tam Filch nepristaví. Dobre. Vyzerá to tak, že ne. Dobre, tu máš. Čo nám to otvorí? Aha, on to otvorí skratku. A zatvorí nám hentú cestu. A Filch odíde. Jasná vec. Tak, čo teraz? No, máme tu chrliča. Tam je ďalší chrlič, OK. Preto nám to otvoril skratku, lebo my sa musíme vrátiť sem, vyskákať, lebo my sa tam nemáme ako dostať späť, ore. Rozumiem. Hop. Hop. Ne. To si robí srandu. Jak mohol stať a skidnúť? To nie je normálne. Harry. Harry, musíš sa snažiť trošku. Yes. Dobre. Ďalší chrlič, čo nám ten otvorí? Aha. OK. Hop. Tam dole truhla a tam je tuším... Tam je tuším karta. Takže ja keď tam padnem, tak si uberiem nejaké životy. Nie? Neuberiem? OK. To je karta na 100%, lebo to si pamätám. O, vravím, lebo tu sa musíte vracať. Tak prečo ho nezobrať, keď viem o nej, že? Takže otvoríme zase cestu späť. Musíme to vyskákať, ale to nevadí. A tú kartu tu asi stálo, aj keď ich nezbieram, jak som vrabel, ale... Nenechám ju tam, keď viem o nej. Tých 30 sekúnd navyše, že čo musím preskákať zase späť, ma nezabije. To si robíš srandu. No dobre, tak to není 30 sekúnd, lebo Harry sa nevie chytiť. Dobre, už som myslel, že sa nepritiahne. Prosím, ďakujem. Dobre, chvála Bohu, máme to. Tak môžeme ísť do ďalšej časti. Máme tu aj sejbák. Aj tajnú miestnosť. Ok, ale to budú len fazvuky, sa sadím. Vedel som. Ty krások, kto aktivoval toľko chrličov túto? A už sme na konci. Teda aspoň z časti. Prečo to bude ten most a tuto budeme mať... ...battle.
tým... On sa bugol. You sneaky slime. I'll catch you. Yes, I will. No, jasné. Well, well, we ale... are in trouble now, aren't we? On ma vážne chytil? Chce robiť srandu. Dobre, nevadí. Preskáčem to späť. Ale viem, že sme už v polovici aspoň. Čo už je dobré za 10 minút. Sme v polovici tejto pasáži. Dobre, Filči, vypadni. I a teraz tam on prebehne. Jasné. Do you think I'm blind? I'm not letting anyone into that tower tonight. Mhm. Len aby. Tak čo teraz spravíme? No jasno, nám teraz ukáže, že... Áno. On nám to ukáže, že takto ho odlákame. Čiže... Máme to. Ron's brother Charlie had arranged to collect the dragon from the tower and return him to Romania. No jasne, on odchádza. Ale ešte to není všetko, pretože jo, jak sme sa sem dostali, tak sa musíme dostať späť. A inak sa mi páči, že sa tie vázy vymenili. Že sú úplne nezničené. A pridáva sa ešte mačka, čože ešte horšie. Mrs. Norris. I could have sworn I heard footsteps in here, but... Yeah, bleh. Let's check the library, my sweet. No to zamkne, aj tak si to odomkneme. Takže. Aha, I've heard you for sure this time. Quick, Mrs. Norris, you keep watch from above. Nie, že by to išiel skontrolovať, nie. You'll not get past me now, you rotten little gutter snipes. Tak uvidíme, či sa z teba prejdem alebo nie. A Dorici. Ona ma odhalila. Musíme si dávať viacej pozor na tú mačku, lebo tá mačka je horšia ako ten Filch normálne. To si pamätám, že to bolo, ona bola o mnoho horšia ako ten Filch samotný. Mrs. Norris. I could have sworn I heard footsteps in here, but... Yeah, bleh. Let's check the library, my sweet. No,
No dobre, poďme, Filči. Počul si ma. Dobre, neviem, sa nám skipnúť? Asi nie, sara hranu. No poďme, Filči, už. Tentokrát ma nedostaneš. Dobre, dobre, poď. On to vážne nepočul. Intruder! Intruder! No hýbaj s pani Norrisovou, hýbaj, vieš preč. Ja si to tu savenem. Tak. Už je tu. I'll catch you, and when I do, you'll regret it. Come out wherever you are. To by ho zabugol. O, bezhlavý Nick, zas. Neprezrádzaj ma, pššt. How's the bean collecting? Fred and George are up to their usual tricks, I presume. I heard about your Quidditch victory. Yes, well done, Harry. On to the cuppy, what? Neprezrádzaj ma, pššt, pššt, pššt. Nevidíš, že tam je Filch a pani Norrisová? Čo tu máme? Knihu o bicyklovaní, to je Nie, to není kniha o bicyklovaní. To je ten bicykel. Zo začiatku to tak vyzeralo, že to bude kniha Petra Sagana, ale nie. Hop. Tak, čo bez laviniku? Čože? To čo má byť? Zas? Mne sa nedarí, dneska. You, and when I do, you'll regret it. To bol ten problém, že ja som skočil na tú mačku, po ondiatu. A ona ma akože chytila. Ale som sa pritom odpinkol na iné miesto. How's the bean collecting? Fred and George are up to their usual tricks, I presume. I heard about your Quidditch victory. Yes, well done, Harry. On to the cuppy, what?
Dobre. Tak to dáme znova lepšie. What's going on? Who was that? Someone's got past me. Dobre. Poďme tam, kde sme boli. A ešte nie, vlastne. I'll catch you, and when I do, you'll regret it. Ale, ale. Filči, nevyhrážaj sa. What's that? Come out. Come out wherever you are. Dobre. Ona sa bugla. Veľa bohu. O, čo to? Tak, áno tak. Ó, tu máme to zrkadlo. A to som zabudol. Reflected in the mirror of Erised were Harry's parents, James and Lily Potter. Harry stared hungrily back as though hoping to fall right through the glass and reach them. He was startled when a voice sounded behind him. Harry turned slowly about. So you, like hundreds before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised, said Professor Dumbledore. He went on to explain that the mirror showed nothing more or nothing less than the deepest, most desperate desire of our hearts. But that it would give neither knowledge nor truth. The Mirror of Erised will be moved to a new home shortly, Dumbledore went on, adding ominously that if Harry ever came across it again, he would be prepared. But prepared for what? Thought Harry. Filthy whelps gave us the slip, Mrs. Norris. I've locked the only door out of here for the sake of me nerves. Stay here and watch the library for a bit, my dear. Ja on to nechal. Čiže sem, že? Sezam, otvor sa. Tajná miestnosť, kde budú len fazúky. No jasné. To bol náš moc okatá tajná miestnosť. No to väčšinou býva v takých tajných. Úplne že tajných, tie karty. Okay. Double ho. A sme vo finálnej časti. The way out of this room is past that gate. It makes an awful racket. You take that side of the room and I'll take this one. You'll catch him, Mrs. Norris. Intruder! I'll catch you, and when I do, you'll regret it. Okay.
No. Kde pôjdeš teraz? Sem alebo pri tie dvere? Intruder. Intruder in the forbidden corridor. OK. Chlape. Tak, ďalšia časť otvorená, ešte dve. Cica, hýbaj preč. Tak, dobre. Ešte tam Filči. Dobre, prvá časť úplne otvorená. What's going on? Who was that? Someone's got past me. Mačka akurát ide sem. Dobre, máme to. Ona ostala sama. Dobre. Easy. Dobre, Freda, George. Tak, čo tu máme? Hey Harry. Ty kokos, koko fazu. You have 25 beans for us. That's it. That's all the beans we need. Thanks Harry. We couldn't have done it without you. Here's a wizard card for you. You've earned it. Thanks Harry. We really needed these. Remember, you don't know anything about us collecting beans. It'll be our secret, right? Okay.
Jasné, že to je náš, je to naše tajomstvo. Tak, takže toto je ich tajný projekt. Tuto ho skovávajú. Košíci. OK, tak môžeme ísť. Odtiaľ to už preč. Search the secret of the Sorcerer's Stone. It could produce the elixir of life, a potion that would make anyone immortal. No wonder someone's trying to get it. Anyone would want it, said Harry. Hermione suspected that the package Hagrid had taken from Gringotts contained the Sorcerer's Stone. It was the Sorcerer's Stone that was down the Forbidden Corridor, being guarded by whatever it was that had growled at them. Snape's been acting very suspicious lately. He may be planning to steal the Sorcerer's Stone. But there's no way Snape would try anything while Dumbledore's around. But Dumbledore left 10 minutes ago for the Ministry of Magic in London. That must mean that tonight's the night. Let's go! Jak si myslíš, že to je Snape, lol? Dobre. Ideme na to. My do zakázanej časti. He's always watching the Forbidden Corridor. We'll just have to take our chances then. It looks like Filch is somewhere else tonight. Come on, let's go. Let's go. Takže začíname finále, dáme páni. A to si necháme už asi na budúce. Takže otvoríme túto bedňu. Ó, ono tu je dokonca karta. Nečakané. Doslova vážne nečakané. Pozrieme si, koľko máme tých kariet. Koľko ich máme? 14,25. No tak, je to nič moc, ale je to na to, že som to nezbieral skoro vôbec. Je to dosť. Je to viac než polovica. Čiže dáme páni, pokiaľ sa mi týko páčilo, tak určite sa mi dať like, pokiaľ sa mi výkonné páči, sa mi dať odber. Vedľa odbrzu vonček a vedľa mňa určite žiadne ďalšie video. No a sa zdieľa nás pomôže, takže sa majte. A adios, amigo.